Čaute, volám sa Dilek, toto je moja levitácia informačka. Práve volám s Kadafim. Čaute! Určite budeme natáčať ďalšie videá Let's Play Minecraft. Buď sám, alebo s Kadafim, to je už jedno, podľa mňa. A Kadafi vám teraz chce niečo povedať o svojom kanáli, čiže hovor. Takže, vítam vás Kadafi, môj channel je zameraný na Let's Play, ako všetci viete. Tí, čo pozeráte na moje videá, budem točiť videá samozrejme z Minecraftu, Happy Wheels, Slendermana. Mám tam jedno video, ktoré mi lagol Fraps a mám to prejdené iba do 4 papierikov, lebo mal som všetkých 8 a potom som musel zdrhnúť z mesta, som hral 7th Street a som to dal na YouTube, lebo som si to skôr nepozrel celé. A tak, to je zatiaľ všetko o mojom channeli. Budem točiť videá ako z Minecraftu, tento survival aj sám. Budem točiť dva, že Minecraft dobrodružstva s Dilekom, aj Minecraft dobrodružstva s Kadafim. A to bude zatiaľ všetko. Potom budem hrať, ako som spomínal, Slendermana, Happy Wheels. Možno si zahrajem Amnéziu a ešte nejaké hry, ktoré keď tak, no tak dajte do komentov. Tak toto je všetko pre môj channel, tak čauko. Tak aj ja sa s vami ľúčim a potom v ďalších videách píšte do komentov, čo máme natáčať. Čaute. Čauko.